Drotári, paličkári, kováči, rezbári alebo pernikári. V Bratislavskom starom meste môžete tento víkend vidieť takmer 200 remeselníkov z celého Slovenska. Festival ľudovej kultúry a remesiel Dní majstrov úľuvu oslavuje 25 rokov. Festival Dní majstrov si pre návštevníkov pripravil folklórne vystúpenia, školu tanca či tvorivé dielne. Vyťahujeme stenu nádoby, ktorú točíme a vytvárame z toho valec. Vlastne to je základný tvar pri točení na kruhu. A keď je dobrý valec, už hotový, tak môžeme tvarovať ten valec. Z toho tam taký malý hrnček. Už to robím tretíkrát, myslím. Paličkovaná čípka z krakovian je svetovým unikátom. Používa sa hlavne na ozdobu krojov alebo obrusov. Sa robí neparným počtom paličiek. Čiže vlastne v párnom počte, keď sa paličkuje, tak sa používajú vlastne 2 páry, 4 paličky. Ale my tu používame vlastne 5 paličiek, kde sú 2 páry bielej a vlastne obmotávajú sa inofarebnou niťou. Návštevníci môžu ochutnať aj tradičnú slovenskú kuchyňu. Momentálne vyrábam cesto na lepník, je to kysnuté chlebové cesto. S rečou konzistenciou vnútri sú aj varené zemiaky. Potom cesto vykysne, spravíme buchtičky, rozbaľkáme, pečieme v peci na horúcom kameni. Je to cesnákové a toto je jahodový džemík. A mne to pripadá, moja babka to robila. Mne sa najviac páčilo, ako som vyrábala mísku. Tento ročník Dní majstrov spája 3 výročia. 25 rokov festivalu, 70 rokov úľuvu a 60 rokov udeľovania ocenení majster ľudovej umeleckej výroby. V budúcnosti by chcel úľuv viac spolupracovať s dizajnérmi a výtvarníkmi. Aby tie naše produkty naplňali potreby a vkus súčasného moderného človeka. Festival Dní majstrov úľuv sa skončí zajtra. Anna Filipová, RTVS.